bola Bachanová jedlička. V lese sa nám narodila a do krásy vyrástla. Potom prišla veľká chvíľa, celúčka sa roztriasla. Toto prišiel, kam ma vedie, z vetiev roní slzičky, ale hneď ju smútok prešiel, cíti teplo izbičky. Vetvičkám sa veľmi páči táto skvostná paráda, zlatá reťaz, zlaté vlasy, všade dobrá nálada. Na princeznu podobá sa s veľkou hviezdou na čele, až všetci radujú sa, Vianoce sú veselé. Milan Lupus sneží. Ani už tichšie padať nemôže, ako dnes padá. Čo to k nám ide? Bože, prebože, kto nás to hľadá? Rozprávka plachá ako zvieratko, opodiaľ stojí, chcela by sa nás dotknúť úkradkom, aj sa nás bojí. Ani už tichšie snežiť nemôže, ako dnes sneží. Ide k nám záprach, Bože, prebože, v tenučkej spieži. Cez dávne detstva, snehom zapadlé, lyžučky vzdychu, sneží. A my sa ako v zrkadle vidíme v tichu. Rozrušená stráka v lese čudnú správu všetkým nesie. Ďakú správu rapoce, že neprídu Vianoce. Prekvapená veverička vyskočí hneď spoza kríčka. Čo to vravíš, straka milá? Veď som práve vyriadila. Hlavou krúti aj zajko, lamentuje a oči gúra. Čo tu robíš? Aké tyky? Vedia, chystáme domníky. Medveď kráča po lese, túto správu neznesie. Čo sú to za čudné zvyky? A ja chystáme domníky. Vyfinčená pani Ríška, vlkovi nečetne stíška. Tak čo to premili? Dlho sme sa tešili. Zamračený vlčík skríkne, až sa straka skutku mykne. Odkiaľ to máš, klevetnica? Od hnevu mi horia líca. Letím z mesta, z dediny, odtiaľ mám tie noviny. Vraj má každý iba zvadu a myslí len na parádu. Preto Vianoc krásny čas už nechce prísť medzi nás. Čo to vraví, strakelové? Pôjdeme my k pani Sove. Múdra sova, pomôž nám. Ako zas prísť k Vianociam? Pretože vás rada mám, dobrú radu vám dám. Vianoce sú iba tam, kde je láska, dobrota. A keď toto nachystáte, určite ich privítate. Láska, dobro, nachystať, kde ich máme ale vziať? Poď, Viezdička, poďže k nám, poraď smutným zvieratkám. Hľadať všade veľká chyba, láska tá len v srdci býva. Ak ju v sebe nájdete, Vianoce sú na svete.
zniejú zbožné hlasy. Pastier, valach, starý bača, všetko k chrámu v noci kráča. Na oltári v jasliach leží narodený nás Syn Boží. Pieseň lásky svetom letí pre radosť a šťastie detí.